Všimla som si, že veľa ľudí stredného a staršieho veku má veľmi dlhé nechty. Rýchlo som si išla kúpiť nové klieštiky na nechty. Kúpila som si ich len tak, aby som si ich vyskúšala. Je neuveriteľne pohodlné ich používať. Stačí stlačiť tlačidlo a necht je zastrihnutý. Pozor, priatelia nad 50. Stretávate sa s týmito problémami často. Hrubé nechty sa ťažko strihajú a môžu vám ľahko poraniť ruky. Nechcete obťažovať svoje deti, ale cítite sa bezmocní. Nestrihá nechty ako nožnice, namiesto toho ich piluje rotujúcimi čepeľami. Jednoducho vete necht pozdĺž hlavy čepele, aby ste ho ľahko zastrihli. Ľahko sa manipuluje aj s hrubými nechtami na nohách, zakrivený dizajn čepele je veľmi bezpečný. Najlepšie na tom je jeho nádobka na prach, ktorá zachytáva prach a ľahko sa vyprázdňuje. Položte naň prsty a bezpečne vám zaoblie nechty bez toho, aby vám pritlačil pokožku. Ani pri silnom tlaku nespôsobí zranenie. Je jednoduchý na používanie pre seniorov a deti. Rozlúčte sa s bežnými klieštikmi na nechty. Nerovnomerne strihajú, rozptyľujú prach a ľahko sa o ne náhodne porežete. Elektrické klieštiky na nechty tieto problémy nemajú. Dodávajú sa aj s malým nočným svetlom. Aj v noci si s nimi môžete ľahko zastrihnúť nechty. Priatelia, kúpte si ich teraz, kým sú v akcii.